V kurze Šálik ako z pavučinky budeme používať už vopred nafarbenú melírovanú vlnu a chcela by som vám ukázať možnosti, aké sú možnosti vlastne farbenia a aké efekty potom táto vlna dokáže na šále vytvoriť. Jedna možnosť melírovanej vlny je, ak je vlna farbená po častiach a vytvára rôzne farebné otiene. Čiže nie sú to vlákna, ale sú to jednotlivé plôžky. Potom aj tieto efekty na šále budú vlastne v pruhoch. Avšak často je vlna zčesaná z rôznych farebných prameňov. Vlastne rôzne pramene sú po dĺžke zčesané do takéhoto česanca. A takáto vlna vytvára zase iný efekt na tom šále. Vidieť tieto vlákna, ako idú pozdĺžne. Čiže je na vás, ako si tú farebnosť alebo ten melírovaný česanec vybrať. Či chcete mať vlákna po dĺžke, alebo tie farby budú tak nejak prechádzať jedna do druhej. Ak sa chystáte alebo plánujete si vyrobiť alebo uplstiť šálik, ktorý je príjemný na nosenie, je jemný, vyberajte si naozaj extra jemnú merino vlnu. Ak sa vyznáte v mikrónoch, do tých 19 mikrónov, aby ten šál bol naozaj príjemný. E-shope plstenie som pre vás už pripravila, niektoré melírované vlny, a budete ich potrebovať buď v 50 gramových alebo v 100 gramových baleniach.